Smeru. Nie. Tam rovno. Tam, výborne. Šikovný. Tak. Ale iba po ceste. No, kto zajazdil na kostách? Musíš túto, pozri, choď, tu je škôlka, tu je kreslenie, tam sú loptičky, zbieraj. Môžeš ísť, krada, nech sa páči, tri žetóniky, raz, dva, tri, jeden ti vraciam, si prosíš čo? Ďakujem. Tohto? Tri žetóniky. Ďakujem. Áno. Tri žetóniky poprosím. Ďakujem. Ja si prosím pozrieť, toto máš. Ešte zajme euro. Máš kreslila? Toto poblíž hovorí. Tu máš pačku. Vidíš to? Получи жето на пустисту. Не се хеим за. Máš viac žetónikov, môžeš si viac kúpiť. Nech sa páči, kúto poďte. Počkaj, neviem, kadiaľ sa začína. Tuto sa začína. Neboj sa, Davidku, Davidku. Ľudská. Normálne. Výborne, no vidíš. Ako boja. Pretože si nefoďte, veď vyzerám strašne. Ale výborné ste bolo. Mojou. A tam si chodí k Dominiku. A tam ti povedieš ju? Áno. Dobre. Ideš tak na ktoré na očka? Vyhráte slepú babu? To je niečo podobné. Vlastne áno. Dobrý, musíš kútiť. Tak,
chyťte sa za ručičky a povedieš cez tú cestičku. Super! No budeme mať zatvorené oči. Ja. Ste šikovné, ahojte. Ahojte. Ahojte, no by ste boli šikovné. Idem na to teraz. Chceš ma viesť? No to tam dole a teraz dostanete žetoník za to, dobre? Ste boli šikovné a za to dostanete sladkosti. Jeden si zoberte. Po jedno. Ahojte. Ahoj. Ja mam takie. Dobre, to je urobené. Nakreslíš mi niečo? Áno? To není červený mravek, to je nějaký měšťavský cíl. Mám si ho? Alebo péro. Áno, ale si ho odlož taký, aby si nestratil, hej? Darinka, Darinka, Ketušky, niekedy pôjdeme tak si musíme výrovať nejakého dobre, aj nejakého chroba. Môžete si rozbaliť, ja? Počkaj, máš tu papierik, lebo zvieš mi papier, vieš? A teraz papaj. No dajte mi papier a ja nech pohľadám svoj, dobre? Dobre. No, teraz, dobre? A papier